Je niečo také ako výnimočný úspech a priemerný úspech? Každý z nás začína od nuly. Nikto neštartuje v živote s prívlastkom úspešný. Všetci sa šplháme po rebríku stále vyššie za svojimi cieľmi. Niektorí ľudia v tejto snahe vytrvajú celý život, iných to prestane baviť a nepracujú na sebe a svojich cieľoch. Jednoducho sa zastavia. Neexistujú však žiadne obmedzenia v tom, čo môžeme dosiahnuť. Je len na nás, koľko sa budeme snažiť a ako porastieme. Je nejaký špeciálny moment alebo okamih v živote človeka, kedy sa sám rozhodne, kým vlastne chce byť? Jedným z najdôležitejších momentov v mojom živote bolo zistenie, aké dôležité je stanoviť si životné ciele a jasné plány, ako ich dosiahnuť. Každý deň na svojom cieli pracujete a už len samotný fakt, že máte jasno v tom, o čo sa denne snažíte, zvýši pravdepodobnosť vášho úspechu 10-násobne. Začnite s tým, že si zodpoviete otázku, kto som a keby som sa mohol v živote usilovať o čokoľvek, čo by som chcel dosiahnuť. Spíšete si, o čo sa budete v živote snažiť, sformulujete si to do jasných cieľov a budete na tom pracovať denne. Podstatné je mať svoj vzor v živote. Ľudia sú prirodzene silne ovplyvňovaní správaním a výkonmi druhých. Študovaním príbehov úspešných ľudí som zistil, že keď boli mladí, čítali veľa o tom, ako uspeli iní úspešní ľudia. Stalo sa to súčasťou ich zmýšľania. Nasali, ako úspešní ľudia vystupujú, ako pracujú, je to ako magnet. Chceli byť viac, chceli dokázať viac v živote.